No, ale vieš, čo je zasa výborné, že ja som sa dozvedel, že my už sme aj mienkotvorný program. V zmysle? Počúva, hej, Michal, teba to poteší. Ja som sa dosť na tom bavil. No. Čítal som taký komentár, že tí v inkognite si môžu všetci ruky podať. Jeden pokazil ceny bytov, druhý teraz kazí ceny potravín. Jasné. Kamaráde, tak... Ale čaká sa už na nás troch teraz. Tak pozri sa, ty môžeš hudbu kaziť. Hej. Ty môžeš pokaziť Vysoké Tatry. No, a ľuďom ráno. A ja neviem, čo môžeš a kaziť. Sa... Názor na herectvo. Ty už všetko, čo ostalo. Ja tak som dnes išiel do roboty a žena mi hovorí, keď pôjdeš z kúp banány, hovorím, super, opýtam sa Michala, po čom zajtra pôjdu.